Čaute, čaute. A... Neviem, čo ma toto napadlo tak z ničoho nič. Vlastne ani nie, že z ničoho nič, ale na margo tej poslednej storky hlasovanie, že solo trip, tak strašne veľa z vás tam hlasovalo, že by ste išli, ale že nemali by ste odvahu. A toto ma normálne, že nakoplo spraviť toto video. Inak už si prípada normálne zvláštne teraz, ale dobre. Ide mimo komfortnej zóny, hej. Chcem vám len povedať, že viem, že veľa z vás na to nemá odvahu. Aj pre mňa to bolo, tak ja už takto sama sa vyberiem. Už ten nejaký tretí rok to takto praktizujem a samozrejme, keď ste v nejakom dlhodobom vzťahu a potom sa rozídete, tak ja som nebola ten prípad, že by som išla hneď do vzťahu, ale som teda mala priestor sa realizovať, zamerať sa viacej sama na seba, spoznať sa viacej a v takých situáciách sa spoznáte podľa mňa najlepšie, keď začnete bývať sama a v podstate začnete nejako inak vnímať ten svet. No a samozrejme nie je to na každého. Niekto absolútne by nevedel byť sám. Potrebuje stále mať nejakú pozornosť, nejakú spoločnosť a tak. No ale teda chcela som ti povedať, že keď fakt by si chcela, že keď si uvidela to moje video, ten solo 3 a povedala si, wow, to je brutalita, nemá to odvahu, lebo komu to poviem, tak ten povie, že wow, že úplne vidím, že mu oči zažiaria, že fakt by išli, ale že ty kokos absolútne nemajú tú odvahu. Takže ja by som ti len chcela povedať, že ak aspoň trocha to v tebe rezonuje, že by si mala aspoň, že túžiš ísť fakt sama, tak skús to začať, nemusíš letieť hneď do Londýna, alebo ja neviem, ísť do Prahy. Ale skús ísť niekde bližšie. Niekto by jasne neišiel sám ani na kávu, to zase absolútne nemám problém. Ani do obchodu na nákupy, že potrebuje byť stále s nejakú kamošku alebo tak. Ale fakt, akože ja ti poviem, že to je brutálne. To začneš vnímať iné veci, podľa mňa sa inak spoznáš, lebo sa až v podstate začneš zameriavať viacej na seba. Teraz nemyslím tým nejako sebecky na seba, ale tak fajn, tak skutočne. No a to ti chcem povedať, že vyskúšaj to, choď, naber tú odvahu, zahod strach, lebo žijeme len raz a objednaj si lístok, objednaj si jednu noc, a choď. Ja som išla takto napríklad do tej Prahy, keď som išla, tak ak ti to zaujíma, ak nie, tak preskoč absolútne úplne v pohodičke. Tak nejak šuchocem s touto vecou, ale ani keby čo bolo, si to už jeden takto večer, ale som si kúpila po 100 rokoch fakt dobre po roku túto vec v Kauflande. No a inak ešte som tam objavila, že tarhoňu tu mám. Ja som tarhoňu dlho nevidela bezlepkovú, tak toto tiež, že Kaufland. No kde som to skončila, že ja keď som v Prahe, som išla, že o jednej som prišla do Prahy s Láčikom z Bratislavy a prišla som k hotelu, len ja sama, ruksák a čo budem robiť? No tak vľavo pozriem, tam bola galéria a hneď výstava Marilyn Monroe, že wow, tak som si hodila ruksak na hotel a išla som, galéria a potom pozriem vedľa vpravo a tam, že je 100% gluten-free talianská reštaurácia. Takže teraz si predstav, že lázanie bezlepkové len tak hoci kde nerobia, to dobre vieš, chápeš? A teraz si predstav, že tam zrazu nevieš čo, ja pýtam sa, že čo tak odporúčate? A ona mi hovorí, že určite jednoznačne lázanie. Tak som zdala lázanie a teraz si doniesli predjedlo, počúvaj. Doniesli v takom normálne zabalené v takom papierovom, papieri, skrátka, chrunkavý fajnový chlebík s rozmarínom, pekne
pekne olivový olejček, tam si pekne dala takto. Počúvajte, ja som bola normálne, že film do keľu. A teraz ona, že mi nosí tie lázane, dojde tam týpek, potom mi tam strúha parmezán, však jasné, ale to kto nemá celiakiu, to nás nechápe. My sa chápeme, že? Ale kto nemá to celiakiu, že vy si môžete hoci kde lázanie, ale my, akože celiatici, hej, tak to nie je bežné. Takže ja a tie lázanie, počúvaj ma. To bolo normálne, že posledný deň na svete som si pripadala. Takže toto bol zážitok. A potom si hovorím, že sakra, že ja milujem divadlo, umenie a tak. A ja si hovorím, že ja som nikdy nebola v Prahe, akože v divadle. No nič, ja som si kúpila lístok, počúvaj, do divadla, že sama, to je že úplný extrém. Akože ideš na kávu sama, OK, ideš na tom vlaku sama do Prahy, dobre, spíš na hoteli, dobre, ale že ísť do divadla sama, normálne, že ja som sa prezliekla, elegantný štýl a išla som si normálne, keby som tam chodila pravidelne, samozrejme som si tam prišla medzi poslednými, no a až veľmi dobré predstavenie a už presne je názov, keď ma to napadne, dám ti to dole, ale bolo to také zaujímavé, dlhé, že videla som, ale neviem, či by som išla znova, dobre. No a potom na druhý deň som si išla, že išla som si okolo nejaký Mánes a je tam tančíci dům a hovorím si, že kokos, vždy som chcela ísť hore a nikdy som nešla, že prečo ty, akože kedy bude ten správny moment, hej? Tak som normálne, ja som si išla hore, dala som si tam nejaké pitie a bola som na streche. To ďalšia pol hodina len som pozerala do blba, chápeš? Takže má to svoje čaro a fakt, že keď ti to má potom priniesť takýto úsmev na tvári, jak mne, tak chápeš, tak stálo to za to. Takže trošku som sa rozhovorila. Ja verím, že napíš mi, keď pôjdeš na základe aspoň trošku mňa, že som ťa trošku posmelila, tak mi napíš a mňa to veľmi poteší. Čaute.